Toho nemám, takže som to mala raz, dva. Dúfam, že máš aj Bibliu. Bol to darček mojim 12. narodeninám od otca Manuela. Mohol mi dať radšej Walkman. Máš aj medailón? Tu je. Teraz budem Madonu samoty veľmi potrebovať. Budem tam sama. No, musím ísť. Už musím. Dobre, milý, nevadí ti, ak sa s tebou nepôjdem rozlúčiť? Prosím ťa, neplač, lebo budem plakať aj ja. Ak ti vadí, že plačem, tak už aj vypadni. Buď si istá, že už idem. No áno, bola krásna. Nie. Bola viac ako krásna. Bola nádherná. Bola plná svetla. Také romantické. Áno, plná svetla. Milovali ste ju. Stále ju milujem. Prepáčte mi moju zvedavosť, ale možno by ste sa mali snažiť... Snažiť čo? Ste mladý muž. Ale bez nôh. Nie. Máte nohy, Pablo. Nemám srdce. Ale máte. Je zlomené, ranené. Ale Bernardo. Ďakujem. Ale naozaj to nemá význam. Chcem byť sám. Rozumiem vám. Rozumiem. Želám vám pekný deň. Neboj sa, láska moja. Nikto nás nerozdelí. Čaj je pripravený, ako ste si želali. Ďakujem, Lina. Teraz môžete ísť. Áno. Prosím. No tak hovor. Čo vlastne chceš počuť? Celý deň pracuje a pracuje a pracuje. Ako jeho sekretárka mi povedz niečo iné. Chcem počuť, či nemá iné ženy, milenky. Vieš, čo myslí? Ale prečo si myslíš, že ťa tvoj muž podvádza? Lebo to robí. A vieš to iste? Nie, to mi musíš povedať ty. Počúvaj, volajú mu nejaké ženy. Napríklad tá istá, stále ten istý hlas. Nevieš, čo mu hovoria? Luisa, vidíš strašidlá tam, kde nie sú, tak to nemôže žiť. Tvoj muž je prosto svetec. Prosím ťa. Je to gentleman. Je podrazník. Ticho. Ty si tu? Už viem, prečo si chcela skôr odísť z práce. Andrea je moja priateľka. Pozvala som ju ako spolumajiteľka spoločnosti. Musíme spolu niečo prerokovať. Idem si po liek. Hneď sa vrátim. Dobre. Čo tu robíš s mojou ženou? Hovorili sme o tebe. Prečo o mne? Si nervózny? Prosím ťa, prosím ťa. Miláčik, mohol by si si vziať čaj do pracovne. Áno, áno, pravda. My si tu chceme pohovoriť aj o ženských veciach. Áno, tak ja idem. Fajn. Madam. Áno. Prišlo to dievča, ktoré odporúčal otec Manuel. Čo si o sebe myslíš? Nemáš nejaké právo miešať sa mi do života? Je pravda, že pre teba nič neznamenám. Ale ak budeš trápiť svoju matku, tak ťa vyplatím po zadku. Po zadku? Nebuď smiešný. Chcel by si ma plesnúť po zadku? Áno. Myslíš si, že som nezbadala, ako sa na mňa pozeráš? No, ako sa pozerám? Zbiehajú sa ti slinky. Mýliš sa. Až ja, nemýliš sa len vo mne, ale vo všetkom. Každá žena by mala nosiť veľkú mašľu, kým nenájde toho pravého muža. Všetci muži radi rozbalujú, dokonca aj lacný darček. Chceš ma ako darček? Nie. Ani za nič. Neváš sa, že som sa s tebou neporadil? Nie, pravda, že nie. Sama by som hlasovala proti svojmu synovi. Neznášam podplácanie. Oni to spravia. Oh,
Federico je ako môj muž. Vždy si kúpil to, čo chcel. Aj svoju ženu. No počkaj, počkaj. Tomu nerozumiem. Vravíš, že si ťa Starky kúpil? Nekúpil si ma, dala som sa mu sama. Hovorila som o celkom inej žene. Tak už dosť. Nepočúvaj moje reči, chlapče, dosť. Ďalej. Prepáč, Angelika. Prišla tá slečna, čo sa bude od dnes o teba starať. Poďte. Dobrý deň. A toto je kto? Carlito. Carlito? Čo líto, vy tutmáci? Čo? Ale čo má toto znamenať? Ja ti to vysvetlím. Nie je čo vysvetľovať. Nemala som ju sem priviesť. Ja neznášam hrubosť. Mama, prosím ťa, choď, ja to vyriešim sám. Dobre. Ty tu zostaň, prosím ťa. Nie, nedotýkaj sa. Neboj sa, neuhryznem ťa. Dovol, nech ti to vysvetlím. Nemáš čo vysvetľovať. Je to vulgárna fľandra. Čo, aká fľandra? Tak to teda nie. Nedovolíte si ku mne, lebo vám niečo poviem a uvidíme, kto sa bude červenať. Ku mne, ku. Ku mne, no nehovorí sa ku mne, ale ku mne. Máte ma, či nie? Keď ste ma chceli, tak som prišla, ale nehrajte sa na moju učiteľku. Ivo, ak si tvoja matka myslí, že strpím toto. Prečo toto? Nevidíte, že som človek? Viete čo? Keď ma uríznete, zistíte, že mám v žilách krv. Nie, do toho... Nie, nie, už dosť. Prepáč, prepáč. Počúvaj, Carlito. Prepáč, prepáč, prepáč. Nie som Carlito. Dobre. Stará mama ťa nechce uraziť. Stará mama je veľmi milý človek. Starka, toto dievča potrebuje prácu. Kto vie? Hej. Prosím ťa, daj jej ešte šancu. No, dobre. Ďakujem ti. Ešte to s ňou skúsim. A ja to s vami tiež skúsim. Ale pravdu povediac, nepáčite sa mi a mám vás až po krk. Toto bude vaša izba, slečna. No to je čo? Tomu teda hovorím luxus. Nie je to hotel? Čo? No viete, hotel. Hotel. Hotel ako vo filmoch. Viete, slečna... Prečo na mňa stále vyvaľujete oči? Niečo ti poviem, slečinka. Služobníctvu v tomto dome velím výhradne ja. Pre tvoju informáciu. Ty osobne budeš podliehať mne, je to jasné? Nie si tu nejakou výnimkou, preto ma budeš oslovovať vždy tak, ako sa patrí. Moment, moment, moment. Neviem, o čom hovoríte, ale takto sa nedohodneme. Ak sa vám nepáči, keď vám hovorím, že vy pliešťate oči, tak vám to hovoriť nebudem. A mám otázku. Áno? To máte vždy také opuchnuté oči, alebo len na jar? Vyzlečte sa, prosím vás. Čo? Ahoj, mám spáliť vaše šaty. Prečo? Lebo to prikázala pani. Ani náhodou. Choďte povedať svojej pani, nech si spáli svoje šaty a neotravuje tým mňa. To je hrozné. Môžu sa na ňo vykašľať. Šaty si nechaj na sebe, budeš mať ešte more času predliec. A Bernarda sa nemusíš bať. Šteká na nás, ale je neškodný. A ty si kto? Asi ja. Páčia sa ti? Však sú pekné. Áno, sú. Mám ešte ďalšie, dám ti. Ďakujem pekne. Zoznamme sa. Ja som Lina. Milagros. Pre priateľov, milí. Alebo Carlito. Tak vitaj. Budeme mať spoločnú izbu. Dúfam, že sa ti tu bude s nami dobre bývať. Budeš sa starať o tú starú? Ale neviem, koľko to s ňou vydržím. Zatiaľ sa mi vôbec nepáči. No, ani ja nemám v pláne celý život robiť niekomu poskoka. Učím sa za kadetničko. Tak to už áno. Čak. V akom si znamení? Ja som strelec. Nie. Hej. Vážne si strelec? Mám dôvod klamať? A ja som strelec. Naozaj? Áno, a zajtra mám narodeniny. No, moment. Máš zajtra narodeniny? Áno, prišla zajtra. Prišla tu na oslavu, to je skvelé. Treba tu upratať. A prečo sú tu tri postele? Dúfam, že tu nespí ten čudný chlap. Nie. Tam spí Marta, tá druhá slúžka. Ale priprav sa na ňu, dokáže veľmi pekne liezť na nervy. Nechaj to na mňa.